Dámy a páni, uvádzam vám moja nová vec v mojej starožitnej zbierke. Je to kotúčový magnetofón, ktorý je starý, ale funguje. Síce sme z ním mali menšiu vadu, že gumičky boli zlé, tak sme ich zamenili za takéto. Ale tento magnetofón je Tesla B93 stereo. Takže to znamená, že má ľavý aj pravý kanál. Tuto máme repráky. Tuto sa dá nastaviť, aký reprák má hrať. A tuto sú samotné repráky. Takže, keďže je to aj pravý aj ľavý kanál, tak na jednej stope je nahrané nejaké ľudovky a v druhej stope je nahratá nejaká normálna moderná hudba. Si ho poďme zapnúť. Dobre, a zapneme ľavý kanál, čož sú ľudovky. Zmačkali sme ten tlačítko a môžeme aj pravý. Z obidvoch reprákov. A teraz, keď prepneme kanál, tak tam je nahraté toto. Jaká tá moderná hudba. Dobre, nebojte sa, aj s touto vecou budem nahrávať rôzne veci. A taktiež ste zachovali veľmi dobré hodnotenie na mojom predošlom videu, kedy som vám ukazoval moje veci v mojej zbierke. Takže o chvíľku vidíte ďalšie video. Zatiaľ čus.